Koko, práve si minul posledný život. Čo? Ale Rose mi dala všetko, po čom som kedy túžil. Domov, jedlo. Keby som jej to mohol oplatiť. Ale nevrav. Robíš neplechu. A občas si zlomyselný. Vezmem ťa do výťahu dlhovekosti. No, 9 životov skrátka nestačí. Začína obnovy. Máme nový program. 9 životov v tele iných zvierat. A má 9 nových šancí, Nepremárni ich. aby životu vytral kocúra. Topím sa, nemôžem dýchať a som ryba. Páni, chystám sa zničiť Rose Šuklovú, aby moje vynálezy mohli konečne vzlietnúť do výšin. Myslíš, že ti to len tak prejde? Bude to šialená jazda. Rozmlatíme ten labák na márne kúsky. Je tu chlpáč. A preto sa deti musíte vždy pripútať. Poslaním včiel je pomáhať nám. Je na čase splatiť im dlh. Mám šancu byť ten najlepší kocúr. Ale no tak, bráško. Mňau. Dobrý koník. Áno! Aké to je pomôcť raz niekomu inému? Celkom fajn. Mačacia duša. Mačky sú v tme rovnaké. Čo to znamená? Rozhodujúca je povaha, génius. Tak vieš čo? Tvoja mama môže ísť. Bye, bye. V kinách so slovenským dabingom.